Ešte raz chcela tu privítať, chcela by som poďakovať základnej škole, ktorá túto skvelú akciu pripravila a zorganizovala. Verím, že tento máj dnes postavíme. Ako v zemi sa skláňa, mesiac už vychodí. Ja by som k tomu povedala snáď iba to, že je to síce fľaška plastová a z džusového nápoja, ale je to len kvôli tomu, že proste tento materiál je ľahší, ale kamuflujeme tým to, že vo vnútri je približne 52% alkohol, ktorý následne bude patriť tomu, keď ten maj budeme dávať dole, takže bude patriť tomu, kto si ho v podstate ukradne. Ako sa vám páči tradičné stávanie mája? Stávanie mája sa mi páči, pretože je to jedna z tradícií, ktorá sa deje alebo organizuje na dedinách a je vlastne, pochádza z histórie. No a keďže je veľmi dôležité, aby sme si naše tradície zachovávali, tak je to naozaj pekná akcia a veľmi sa mi to páči. Takisto sa to páči aj deťom. A deti si nacvičili program, alebo nacvičili sme s deťmi program tiež v duchu týchto tradícií, pretože sa snažíme ich udržiavať. Tak ako my sme ich dostali od svojich predkov, tak my im zase posúvame tejto mladej generácii a dúfame, že oni budú tieto tradície a konkrétne aj túto stávanie mája zachovávať aj ďalej. Ste rodáčka z Tuchyne. Ako sa vám páči toto tradičné stávanie mája? No veľmi moc sa mi to páči, preto som aj prišla. Muža som prehovorila a prišla som. Kde teraz bývate? Ja bývam v Púchove. A Púchove sú aké oslavy? Iné oproti tomuto? Tak v Púchove sú, ale tak viete, z rodného, z bydliska sú o to krajšie. Ako si spomínate na svoje mladé časy a stávanie mája? Vieš čo, spomínam si nie moc milo, pretože vždy každý ročník stával maj a zrovna náš ročník nám nepostavili chlapci maj, pretože bolo ich len 5, takže nezvládli to. Ani majku? Ani majku. Tradičné stávanie mája a obec Tuchyňa. Čo nám k tomu poviete? No povedala by som snáď len to, že ja som starostkou v podstate prvé volebné obdobie. Tento maj stávam tretí rok a tretí rok úspešne sa to teda podarilo stavať, takže to robíme tradične, teda bez žiadnych mechanizmov. A pamätám si, že v Tuchyni sa to možno robilo dvakrát pomocou mechanizmov. A keď bolo včera také úplne že zlé počasie, tak kvôli bezpečnosti sme nad tým rozmýšľali, ale ráno sme túto možnosť úplne zahodili. Ja som veľmi rada, že to dnes dopadlo tak, že to títo naši šumní mladenci postavili svojimi vlastnými rukami. Yeah.
Aký program ste dnes mali? V rámci dnešného programu už po druhý rok vystúpili deti zo základnej školy. Tu v Tuchyni máme tú prvostupňovú základnú školu. Sme zriaďovateľom tejto školy a deti v podstate vyrobili v spolupráci so svojimi rodičmi a učiteľmi krásne výrobky, ktoré sa tu predávajú. Okrem toho ešte pomáhali aj dôchodkyne, ktoré piekli a vystupovala tu teda aj domáca spevacká skupina Tuchynka a susedný Fašiang Band z Mikušoviec. Čo nám poviete k tomu krásnemu smreku alebo jedle? No poviem len to, že v Tuchyni sa taký nenašiel, čo mi je naozaj nesmierne ľúto a je to už druhý rok, čiže za toto by som chcela poďakovať, ak teda môžem, Agrofarme Červený kameň, konkrétne pánovi Mišunovi, ktorý nám už druhý rok posunul tento krásny stromček práve z červeného kameňa. Aký je vysoký? Vysoký je spolu s tým vrškom, ktorý sme tam dnes montovali, 24,5 metra presne. V našich mladších rokoch sme daný ročník, daným dievčatám stávali máje obyčajne. Čiže keď nás bolo v ročníku 4 chlapci, 4 dievčatá, tak sme zorganizovali partiu a každému dievčatu do dvora sme postavili máj. Mala by sa takáto tradičná forma stávania mája zachovať aj naďalej? No myslím si, že to už ťažko realizovateľné, lebo dospievajúci ľudia sa rozutekávajú. Počkajte, dáme tento, počkajte. Daj mi ten veľký. Z obce Tuchyňa pre Impuls Press Peter Čačko.